Prečíslení incidenti u ostatním čase, a okreme keď jeden migrant zo grupy, ktorá ilegálno stihla do Šidu, zo Šekeru vošol do obisa u ulici Sretislavujevića kolo Hajzebanskej dráhy i od dvojich prestrašených 11-ročných dzivčatkoh odnímal i kradnul po hiži, a potom sekol. Na pozoriadove Schatske sovitu za bezpečnosť prinešena jednohlasná odluka, že by migranti boli co skorej vymesteni zo Šidu. To i polna potrimovka opštinskej vlasti vymohých graždanov v opštini, kotri bar zastarani pre spravovanie migrantov, kotri pravia veľkú škodu po zahradoch, dvoroch, do kotrih uchodza bez dopuštenja, a tiež tak i do obiscov, kde zagrožujú životy graždanom, a okreme decom, jak novinárom na konferencii potovkoval predsjedateľ opštiny Predrag Vuković.